Ja som sedával na radách Európy aj vo vedení najsilnejšej strany európskej EPP a jednoducho riešenie sa tam hľadá tým, že sa diskutuje, hľadá sa dohoda. Ak chcete niečo presadiť a zmeniť, musíte nájsť spojencov. Ak ste to urobili, povedzte, ktorých spojencov ste kedy hľadali, s kým ste rokovali, jednoducho dávno predtým, aby sme čosi dosiahli. To je prvá poznámka a nerád by som bol, aby sa naplnil ten scenár s tým Volkswagenom, ale garantujem vám a som ochotný staviť o fľašu dobrého koniaku sa s vami, že keby k tomu došlo, takej krízovej situácie, že ten Volkswagen odtiaľto odíde bez ohľadu na podmienky, ktoré im vytvoríme. A to nebude želanie pani Merkel, to jednoducho bude odrazenie reálnej situácie v Nemecku. Ďakujem. Pán poslanec Matovič. Červené víno. Vážený pán predseda, milí poslanci a poslankyne. Pred 4 týždňami som zažil, a viacerí sme z koalície, alebo všetci z koalície sme zažili stretnutie v Častej papierničke. Ako som tam sedel a uvedomoval si postupne som si uvedomoval, že je to o tom, že jeden číhy a traja hota. Alebo traja číhy a jeden hota. A videl som, že nie je asi možné, aby jedni presvedčili druhých a druhí presvedčili prvých. A preto ako jedinú cestu, ako z tohto problému vybrdnúť, som si vtedy uvedomoval, a myslím, že viacerí z nás, aj tam to zaznelo, nájsť nejaký medzi sebou rozumný kompromis. Kompromis, ktorý by primel vlastne všetky 4 koaličné strany ustúpiť a nájsť také riešenie, ktoré by možno nebránilo v šťastí našim európskym partnerom a zároveň Slovensko by dalo možnosť rozhodovať o použití každej jednej pôžičky. Od toho momentu, od stretnutia v Častej papierničke, toto som si zobral za svoje a to som si dal sám sebe domácu úlohu a snažil som sa, možno menej, možno viac, to už musia posúdiť druhí, koaličné strany na koaličných radách, na ktorých som od toho momentu bol prítomný, príjmeť k tomu, aby sme sa k nejakému kompromisu dopracovali. Aj keď koaličná rada v Častej papierničke pomaly išla skončiť za pol hodinu, bol som to ja, ktorý som vyzýval zúčastnené strany k tomu, aby sme nebláznili. Aby sme neboli za pol hodinu schopní zložiť koalíciu, ktorá tak ťažko vznikala a aby sme pokračovali ďalej v hľadaní riešenia. Koaliční partneri si sadli a hľadalo sa riešenie ďalšie 4 hodiny. Po Častej papierničke nasledovali nejaké 2 týždne, keď tak trošičku sa pozriem do minulosti a môžeme to charakterizovať, že to boli 2 týždne mediálnych vojen. 4 koaličné strany sa navzájom obviňovali, nastupovali svojich poslancov a prisahali. Ale kam to viedlo? Za 2 týždne ani raz sa tieto koaličné strany medzi sebou nestretli a nehľadali úprimne riešenia. Stretali sa iba v televíznych diskusiách a viedli mediálnu vojnu navzájom medzi sebou. Môžeme povedať tým pádom, že to boli zabité 2 týždne, ktoré sme mali využiť určite zmysluplnejšie. Nasledovali zase nejaké možno 2, už ani si nepamätám koľko koaličných rád a prichádzalo sa možno s návrhmi na nejaké rôzne kompromisy. A bol som rád, že postupne sa tá cesta, alebo aj názor strany SAS formuloval v tom duchu, tak ako som si zadefinoval vtedy v Častej papierničke, aby sme nebránili koaličným partnerom a aby zároveň Slovensko malo možnosť ovplyvňovať každú jednu pôžičku. Aby sme sa mohli rozhodovať presne tak v duchu, ako to aj predstavitelia strany SAS viackrát zopakovali a povedali, že požičať Írsku a Portugalsku bolo správne, ale požičať Grécku by správne nebolo, alebo požičať iným nezodpovedným krajinám. V tomto som bol rád a myslel som si, že sa blížime k nejakému výsledku a nádejal som sa, že na každej koaličnej rade k tomu výsledku nakoniec dospejeme a ten kompromis uzrie svetlo sveta. Bohužiaľ nestalo sa. Keď prejdem k včerajšej koaličnej rade, na stole sa objavil na úvod, dovolím si hneď na úvod povedať, pochybný kompromis zo strany SDKU. Hovorím pochybný preto, lebo to bol len slabý odvar z toho, čo ponúkla SDKU alebo 3 koaličné strany
oponentovi názorovému strane SAS v častej papierničke. Z tohto pohľadu, že to bol po 3,5 alebo po 4 týždňoch len odvar z toho, čo sa ponúkalo na začiatok, to považujem doslova za výsmech svojmu koaličnému partnerovi. Koaličná rada prebiehala, až pomaly končila. Vtedy, keď už pani premiérka ju išla ukončiť, som si vypýtal 3 minúty slovo. Dal som na stôl kompromis, kde som videl ja, že by sa tieto 4 rozhádané strany mohli dohodnúť. Hovoril som o tom, aby v prvom eurovale sme dali strane SAS naozaj to právo veta, tak ako jej bolo ponúkané v častej papierničke, so všetkým, čo k tomu patrí. Čiže nie iba nejaké proforma, nie iba nejakú komisiu, v ktorej by strana SAS bola účastná a ktorá by rozhodovala väčšinovo a ktorá by mala iba odporúčací mandát voči vláde, ale naozaj plnoprávne právo veta. Čiže so všetkým, čo k tomu patrí, s možnosťou zablokovať ktorúkoľvek pôžičku z prvého eurovalu. Plus som hovoril o tom, že myslím si, že priateľný kompromis by mohol byť taký, ak by strana SAS získala v druhom eurovale tzv. Zelenú kartu. Čiže aby 3 koaličné strany umožnili strane SAS hlasovať podľa svojho svedomia a presvedčenia, tak ako to de facto hovorí ústava, a aby v tomto duchu mohli hlasovať proti trvalému eurovalu a aby 3 koaličné strany z toho nevyvodzovali žiadne dôsledky, nevyvíjali žiadny nátlak, tak ako teraz pri tomto prvom eurovale. Bohužiaľ, tento kompromis nebol podporený vyslovene na tej koaličnej rade ani koaličnými stranami a takisto bol odmietnutý aj stranou SAS. Hovorím za nás 4, za tento kompromis by sme tu a teraz vedeli zahlasovať. V prípade prijatia takéhoto kompromisu by sme tu a teraz vedeli hlasovať za euroval, ak by strana SAS získala právo veta a ak by získala zelenú kartu v druhom eurovale. Myslíme si, že jednoznačne by to bolo lepšie riešenie, keď nie ideálne riešenie vzniknutého problému, lebo v takomto prípade by sme naozaj mali plnú moc nad prvým eurovalom a nie ako nastane situácia, ak euroval príjmu 3 koaličné strany so stranou Smer, čo predpokladám, že nastane, kedy vlastne strana SAS nebude mať žiadnu moc nad prvým eurovalom a bude prijatý, tak rečeno, aj s chlpami, bez akýchkoľvek možností. Pán kolega Záhomenský, ďakujem pekne. Nech sa páči. Čiže ešte raz hovorím, za takéto riešenie, ak by bolo prijaté a ak by ho tu dnes dal niekto na stôl, a možno ho ešte niekto dá, tak my 4 sme schopní zahlasovať. Lebo od začiatku sme hovorili, v tomto spore nie je iné riešenie ako kompromis, kde obidve strany si možno zahríznú do laby, ale de facto sa dohodnú na jedinom možnom riešení. Ešte raz a po tretíkrát hovorím, za takéto riešenie tu a teraz sme schopní zahlasovať. Čiže poprosím vás, 4 koaličné strany, ak ste zodpovedné, prídite s takýmto kompromisom, my vám za neho zahlasujeme. Bohužiaľ teda vy 4 koaličné strany, ktoré ste od ľudí dostali vo voľbách zodpovednosť, Slovensko zodpovedne viesť, ste neurobili zatiaľ a neboli ste ochotné urobiť ten povestný posledný krok k sebe navzájom. Mňa to iba zatiaľ veľmi mrzí a pevne verím, že do skončenia dnešného predstavenia tento povestný krok k sebe navzájom urobíte. Naozaj bol som včera na tej koaličnej rade a videl som, že nie ste ďaleko od seba. Možno tú ješitnosť trošku treba odložiť bokom, možno odložiť treba emócie a s chladnou hlavou sa na ten problém pozrieť a s chladnou hlavou sa dohodnúť. Ale to vyžaduje v prvom rade to, aby ste chceli. Ale je to na vás, či chceť budete alebo nie. Výsledok tohto konania doterajšieho dnes vidíme. Dnes padne vláda a euroval bude schválený aj s chlpami bez akéhokoľvek práva veta pre stranu SAS, bez akejkoľvek možnosti ovplyvniť ktorúkoľvek pôžičku, ktorá bude plynúť európskym krajinám, európskym bankám z prvého eurovalu.
Je to lepšie riešenie? Pýtam sa možno teraz aj strany SAS. Je toto lepšie riešenie pre vás, ako sa dohodnúť a možno urobiť aj z vašej strany ten krok ku kompromisu? Podľa mňa nie je. Ak vám naozaj úprimne ide o to, aby Euroval nemal negatívny dopad na Slovensko, tak podľa mňa musíte urobiť a mali by ste urobiť krok, ktorý k tomuto prispeje, ktorý vám umožní každú jednu pôžičku alebo nad každou jednou pôžičkou mať kontrolu. Teraz otázka znie, kto teda vlastne položí túto vládu, ak sa nedohodnete. Myslím si, že vinníkov existuje viacero. Prvý je vstup do eurozóny. Jasné, niektorí tí, ktorí ste tu silomocou bojovali, aj teraz bojujete za to, ako je dobré byť v tomto spolku úžasných, tak poviete, že či tomu Matovičovi hrabe. Ja si naozaj myslím, že vstup do eurozóny bol chybou. Keď som pred 3 rokmi napísal článok, ktorého nadpis bol Euro nás ničí, dostal som asi pomerovo poviem 95% hanlivých mailov a 5% pochválnych. Jednoducho ľudia si ťukali na čelo, ako nás môže euro zničiť. Som videl to, že prirovnal by som to možno k situácii, keď sa 15 či 16 pacientov stretá pravidelne u lekára. A potom zistia po určitom čase, že vlastne pravidelne tam zabíjajú čas a dohodnú sa navzájom, že sa s lekárom dohodnú, aby im dal jeden spoločný liek. A lekár týmto ľuďom, z ktorých každý má inú chorobu, predpíše penicilín. Sice tí ľudia ušetrili čas, ušetrili tým pádom náklady, ale ten penicilín zaberie niektorým pacientom a pre niektorých bude akurát. Pre niektorých bude silný a pre niektorých bude slabý. Pre tých, pre ktorých nebude akurát, tak tým ľuďom ublíži. Jedným chorobu nevylieči a druhých bude zbytočne ten liek ničiť, lebo jednoducho nie je to adekvátna choroba. Takto obrazne som chcel povedať, čo pre mňa znamená eurozóna. Eurozóna je spolok krajín, z ktorých pre niektoré je euro ideálne. Je tam možno 5, 6, 7 krajín, pre ktoré to euro je, ako sa hovorí, ako riť na šerbel. Ale sú tam krajiny, a napríklad dnes to vidíme na tom Grécku, ktoré by potrebovalo veľmi rýchle a akútne devalvovať svoju vlastnú menu, mať svoju vlastnú menu, ale bohužiaľ sú v područí eura sa nezbavia a z toho problému, v ktorom sú, sa tým pádom nedokážu dostať. Vlastná mena dovoluje každej ekonomike dýchať podľa kondícií, v akej sa nachádza, a vidíme to napríklad aj na príklade Poľska, ktoré malo vlastnú menu počas krízy a dokázalo to, ten zloty sa dramaticky oslabil voči euru, možno o 20%. Ale práve toto nadýchnutie zloty umožnil tej poľskej ekonomike rásť, lebo dokázala poľská ekonomika exportovať výrazne lacnejšie tovar, ako dokázala dovtedy. A v čase krízy práve sa tá mena oslabila a dokázala vlastne takýmto spôsobom s krízou bojovať. A výsledok je taký, že Poľsko bola jediná krajina, ktorej sa štatisticky kríza počas krízy nedotkla a ktorá vlastne Poľsko jediná krajina počas krízy rástla. Čiže ako prvého vinníka dnešnej situácie ja považujem už ten samotný vstup do eurozóny, do pochybného spolku, ktorý nie je schopný dodržiavať svoje vlastné pravidlá. Eurozóny, ktorá sa prezentuje ako spolok úžasných, hoci v skutočnosti je to len spolok nahnitých a zhnitých. Ako druhého vinníka súčasnej situácie považujem nenažranosť a nedostatok dostatku našich partnerov v eurozóne. Vstupovali sme medzi poslednými do eurozóny, ale vyžadujú od nás presne rovnaký podiel na ich hriechu, aký oni znášajú. A to si myslím, že nie je fér. Neboli sme to my, ktorí sme boli v eurozóne, vtedy, kedy Grécko falšovalo štatistiky. Bolo to Nemecko, Francúzsko a iné krajiny, ktoré mali strážiť, aby sa pravidlá dodržiavali a nemali žiadnej krajine dovoliť, aby sa pravidlá falšovali. A preto si myslíme, že zodpovedné sú tieto iné krajiny a mali by znášať omnoho väčší podiel na tejto zodpovednosti a nemali by sa s nami deliť v duchu 50-50 a zobrať do úvahy iba nejakú silu našej ekonomiky. Nie, malo by sa brať aj obdobie, počas ktorého my sme mali možnosť prihliadať na to, či krajiny dodržiavajú alebo nedodržiavajú pravidlá. A prečo by to tak nemalo byť?
tak voči tomu si myslím, že neexistuje žiadny relevantný argument. Ako tretieho vinníka situácie, v ktorej sa nachádzame, vidím neschopnosť a nedostatok odvahy vlády Roberta Fica hájiť národnoštátne záujmy Slovenskej republiky v eurozóne. Myslím tým neschopnosť a nedostatok odvahy vlády Roberta Fica vydúpať pre Slovensko férové podmienky našej účasti v eurovale, presne v duchu, ako som hovoril predtým. V duchu podľa toho, koľko sme sa podieľali na hriechu, tak taký podiel na eurovale sme mali znášať. Bohužiaľ, Robert Fico toto nie je schopný spraviť. On dokáže rečniť a búchať po stole tu na doma, ale keď príde do Európy, tam iba dá opätky k sebe a poslúcha a nesnaží sa nájsť dobré riešenie pre Slovensko a hájiť záujmy Slovenskej republiky. To vidíme aj na tom, že súčasný minister financií bol schopný, ak chcel, výrazne znížiť alebo teda zmeniť distribučný kľúč v prospech Slovenska, čiže výrazne znížiť náš podiel v eurovale 2. Ale s týmto, ak by prišiel Robert Fico a jeho vláda už pri eurovale 1, sme dnes zďaleka nemuseli mať taký problém, ako máme. Len vtedy Robert Fico mlčal a dnes máme bohužiaľ problém. Čiže euroval je de facto dieťa Roberta Fica, je de facto mína, ktorú nám tu Robert Fico zanechal, a bohužiaľ my sme na ňu vstúpili a túto koalíciu, tento euroval a táto mína položí. Ako štvrtého vinníka, alebo ďalšieho v poradí, z súčasnej situácie vidím nedostatok úcty voči názorom svojich koaličných partnerov. Podľa mňa nie je prejavom úcty, ak SDKU ponúkne po týždňoch vyjednávania menej ako na začiatku. Nie je prejavom úcty, ak SAS pošle svojich koaličných partnerov sa dohodnúť s Ficom. Suma sumárum, kto je za súčasnú situáciu zodpovedný a kto položí túto vládu, tak myslím si, že to je jeden jediný Ujo. Ujo testosterón. Zdravý rozum zostal tam a nadbytok testosterónu viedol kroky 4 koaličných strán, aby nás priviedli do záhuby našej koalície. Bohužiaľ. Záverom pár slov ku 4 koaličným stranám. Veľmi rád by som hlasoval za kompromisný návrh, ktorý som teda spomínal. Ktorý som aj včera na koaličnej rade ponúkol do placu a od ktorého podľa mňa nás delil, alebo vás delil naozaj iba ten pomyselný krok. Nie je to však možné, lebo ste žiadny kompromis neboli schopní prijať. Nezodpovedne ste premrhali povinnosť byť zodpovedný. Ľuďom na Slovensku ste tým dokázali jediné. Nie ste hodní ďalej vládnuť. Bohužiaľ. A verte mi, že sa mi to veľmi ťažko hovorí, že to musím povedať práve vám. Keď by som mal odpovedať na otázku, ako budú hlasovať 4 obyčajní, tak budú hlasovať tak, ako hovorí ústava. Čiže budú hlasovať podľa svojho svedomia a presvedčenia a tak, že nebudú podliehať žiadnym príkazom. A preto sme si povedali, že pre nás 4 je omnoho dôležitejšia sloboda ako nejaká proklamovaná teatrálna jednota. Preto Martin Fecko sa rozhodol po vyhlásení strany Smer, že euroval nepodporí, a iba zdvihne kvórum, že sa zúčastní hlasovania, lebo to považuje iba za hlasovanie vlastne de facto o dôvere pani premiérke. A my traja sme to vyhodnotili tak, že nedokážeme hlasovať jedným stlačením tlačítka o 2 veciach, na ktoré máme diametrálne iný názor. Preto sa takého hlasovania ani nezúčastníme. Obávam sa, že vaša neschopnosť prijať medzi sebou kompromis vás 4 koaličné strany ešte veľmi, veľmi mrzieť. Ale možno nie. Možno sme tu len naivní herci v poslednom dejstve drámy, ktorej scenár niekto z vás vopred napísal. Ďakujem pekne. S faktickou poznámkou sa prihlásil jeden poslanec, pán podpredseda, 2. 1. Uzatváram možnosť sa prihlásiť.